Vítajte pri návode, ako jednoducho naladiť televíziu cez anténu. Pre príjem služby Plustelka si vyberte vhodné koncové zariadenie. V prípade televízneho príjimača so zabudovaným DVB-T2 tunerom si zvolte CI modul. V prípade televízneho príjimača bez DVB-T2 tunera budete potrebovať externý príjimač určený pre príjem služby Plustelka. Na príjem anténového signálu môžete použiť rôzne druhy antén. Pre optimálny príjem signálu odporúčame typ vonkajšej antény. V oblastiach s dostatočným pokrytím vám postačí izbová anténa. Najskôr pripojíme anténu k televízoru. Konektor pripojte do antény. Konektor z antény pripojte do televízie. V prípade, že preferujete využitie vonkajšej antény, môžete zvoliť veľmi jednoduchú inštaláciu za okno aj bez nutnosti vrtania. Konzolu pripevnite na okenný parapet do vetracieho otvoru na okennom ráme. Anténu upevnite na konzolu, natočte do zvislej polohy a zľahka dotiahnite. Pripojte konektor do antény, nadpojte okennú prechodku. Pripojte kábel rovnako ako pri izbovej anténe. Teraz ste pripravení na príjem voľného vysielania cez anténu. Po zapnutí televízora spustite v menu televízora ladenie programov. V položke režimu ladenia zvoľte anténu a potom spustite automatické ladenie. V možnostiach zvoľte digitálne vysielanie. Ladenie môže trvať niekoľko minút. V závislosti od lokality naladíte v príhraničných oblastiach aj voľné vysielanie zo susedných krajín, ktoré potom uvidíte v zozname programov. V zozname programov sa zobrazia aj platené programy balíka Plustelka, ktoré sú kódované a preto sa zobrazí iba informácia, nie je vložený žiadny modul CI. V prípade televízora s podporou DVB-T2 vám na dekódovanie platených programov Plustelka postačí vložiť modul Plustelka do CI plus slotu zo zadnej strany televízora. Modul jednoducho aktivujete zaslaním SMS podľa návodu na zadnej strane obalu. Na obale sú uvedené 3 dôležité čísla: aktivačný kód, telefónne číslo na zaslanie SMS a číslo modulu. Do aktivačnej SMS uvedte aktivačný kód a číslo modulu oddelené medzerou. Modul bude aktívny približne o 5 až 10 minút. Odporúčame ponechať naladený niektorý z kódovaných programov Plustelka, aby ste sa mohli presvedčiť o ich aktivácii. V tomto čase televízne programy neprepínajte. Ak po 20 minútach nebudú programy dekódované, kontaktujte naše zákaznícke centrum. Ak je váš televízny príjimač bez podpory DVB-T2, je nutné použiť externý príjimač, teda set-top box určený pre príjem služby Plustelka. V tomto prípade pre príjem služby Plustelka použite iba set-top box. Modul už nie je nutný. Set-top box zapojte do elektrickej siete. Pre spojenie boxu s TV príjimačom použite HDMI kábel. Druhý koniec HDMI kábla zapojte do televízora. Staršie typy televíznych príjimačov bez HDMI vstupu môžete prepojiť s TV príjimačom prostredníctvom SCART kábla. Anténu pripojte do set-top boxu. Teraz ste pripravení na príjem voľného vysielania aj balíka programov Plustelka. Anténa je zapojená do set-top boxu a ten je pripojený do televízora. Zapnite televízor aj set-top box. V menu set-top boxu skontrolujte napájanie antény. V menu zvoľte nastavenia, systém, napájanie antény, prepnite do polohy zapnuté a potom sa vráťte v menu na položku televízia a spustite automatické ladenie. Ladenie trvá niekoľko minút. Po naladení skontrolujte zoznam televíznych programov. Čas ladenia je ideálne využiť na aktiváciu set-top boxu. Na obale sú uvedené 3 dôležité údaje: aktivačný kód, telefónne číslo na zaslanie SMS a Plustelka číslo. Do aktivačnej SMS uvedte aktivačný kód a číslo zariadenia oddelené medzerou. Po naladení programov odporúčame overiť správne nastavenie antény. V prípade izbovej antény nájdite vhodné umiestnenie. V prípade vonkajšej antény jej správne natočenie. V položke menu Televízia ručné ladenie môžete sledovať úroveň a kvalitu signálu. Pomalým natáčaním antény nájdete najvhodnejšiu pozíciu. Najlepšie je smerovať anténu na najbližší vysielač, z ktorého prijímate signál. V ideálnom prípade má úroveň aj kvalita signálu hodnotu 100%. Vaše zariadenie pre príjem služby Plustelka je ešte potrebné zaregistrovať.
Registráciu vykonajte najneskôr do 14 dní od aktivácie zariadenia. Registráciu zrealizujte cez webovú stránku www.plustelka.sk v sekcii Zákaznícka zóna. V menu zvoľte Registrácia, nový používateľ, vyplňte všetky požadované údaje a formulár odošlite. Následne vám bude doručený overovací kód formou SMS. Po prihlásení do zákazníckej zóny si zvoľte balík služieb a vyberte spôsob platby. Aktuálnu ponuku programových služieb, ako aj všetky potrebné informácie nájdete na stránke www.cezantenu.sk. Príjemné sledovanie.